osud planéty. To som v živote nevidel. Je v ich rukách. No potrebuješ na záchranu sveta? Myslela som si. Tuším, sa obrátila karta. Fantastický postreh. Ale teraz som sa naštval. Chris Hemsworth, Liam Neeson a Tessa Thompson. Poďme na to. V akčnej sci-fi komédii My sme muži v čiernom. Muži a ženy v čiernom. Muži v čiernom 4. V nedeľu o 20:30. Nadaj to.